Prešli nám 2 hodiny, ideme vyskúšať, či nám už pena vytvrdla. Na dotyk musí byť pena tvrdá, je to vytvrdnuté, nikde to nelepí. Po zatlačení sa pena vracia späť. V tejto fáze máme správne osadenú zárubňu, zavesili sme krídlo dverí, vyskúšali sme, či krídlo sa dobre zatvára. Purpena je už vytvrdnutá, ideme demontovať montážne svorky. Odkrútime, vybereme, tam, kde nám svorku zachytila pena, stačí pomaličky vykývať a opatrne svorky vybrať. Uvoľníme stred svorky, svorku uvoľníme na jednej strane, na druhej strane svorku opatrne vyberieme, uvoľníme ju v strede, na jednej strane, na druhej strane svorku vyberieme. Spodnú dosku môžeme vybrať vysunutím v smere dohora, tým, že máme ochranný plastový kolík, zárubňu nepoškodíme. Po zatvrdnutí purpeny vyberieme opatrne tieto podložky. Teraz si zmontujeme poslednú časť zárubne, ktorá sa volá pierko. Postupujeme podobne ako pri montáži zárubne, spoj zalepíme a nesmieme tiež zabudnúť na podsilikonovanie všade tam, kde je podlaha alebo dlažba a tam, kde nie je koberec. Postup je podobný ako pri zložení nosnej časti zárubne, akurát pierko sa spája iba excentrom a lepidlom. Je to oveľa jednoduchšie. Nanesieme si malé množstvo lepidla. Túto časť robí naozaj málo kto. Spojíme, vložíme a zašrobujeme excenter. Najprv nie úplne napevno, iba tak zľahka, aby sme si mohli nastaviť spoj, aby bol spoj čo najlepší, tak ako pri skladaní zárubne. Mierne si to ešte dokrútim a ešte ten spoj úplne vyladím, aby bol čo najlepší. Môžem sa ešte pozrieť do spodu. Keď sme so spojom spokojní, môžeme dokrútiť. Počas šrobovania si môžeme ešte skontrolovať, či je spoj presný, hladký. Takto si urobíme aj druhú stranu. Montáž zárubne zakončíme založením pierka. Pierko je vhodné prichytiť o stenu. To môžeme urobiť viacerými spôsobmi, či už lepidlom, mamutom alebo silikónom. Ja som si zvolil silikón na niekoľko miest, nanesiem vrstvu silikónu. Silikón dávam radšej na stenu, nie do drážky. Ak by som náhodou potreboval to pierko v budúcnosti vybrať, ak by som dal silikón do drážky, mohlo by sa stať, že pri demontáži pierka by som pierko už nezvratne poškodil. Ak dám malú vrstvu silikónu na múr, môžem v prípade potreby pri demontáži pierka nožikom tento silikón prerezať a pierko demontovať. Po nanesení silikónu môžeme založiť pierko. Postupujeme z vrchu. Buď to môžeme to pierko pritlačať rukami, alebo môžeme použiť drevený klín alebo nejakú podložku a použiť pritom kladivo. Ak to pôjde ľahko, môžeme to urobiť aj takto rukami. Postupne, aby sme nikde to pierko naraz nezasunuli moc a nebolo spriečené. Hotovo. Dvere sú profesionálne namontované. Ak si na to netrúfate sami, naši montážnici sú vám k dispozícii.